Vítajte pri počúvaní 5. zo 6. dielov podcastu slovenského biatlonu v aktuálnej sezóne. Som Lukáš Tymko a budem vás prevádzať nasledujúcimi desiatkami minút, v ktorých si zosumarizujeme vystúpenia Slovákov na svetovom šampionáte aj s vyjadreniami niektorých našich biatlonistov. Venovať sa budeme aj domácemu IBU poháru, ktorý sa konal paralelne s najsledovanejším podujatím tejto zimy a krátko organizačnú stránku zhodnotí prezident Slovenského zväzu biatlonu Peter Vozár. Cez víkend sa už rozbehnú súťaže majstrovstiev sveta juniorov a kadetov. O ambíciách našich nám porozpráva tréner Peter Kazár. Ako sme avizovali, v závere tohto dielu budete počuť prvú časť dvojdielného seriálu s Annou Murinovou o vývoji tohto športu a takmer celoživotnom cestovaní za biatlonom. Biatlonová elita sa v uplynulých dvoch týždňoch stretla v slovinskej Pokľuke. Až na pár výnimiek, kde bohužiaľ patrili aj sestry Fialkové, sa sezóna odohrala bez väčších komplikácií a všetci prišli pripravení na majstrovstvá sveta. Všetko to odštartovalo miešanou štafetou dvoch mužov a dvoch žien, kde sme nasadili najsilnejšie zloženie, no bolo z toho len 18. miesto. Úvod Michala Šimu nebol najlepší, potom to síce vylepšil Tomáš Hasila, ale Ivona Fialková trestným kolom po stojke to opäť zhoršila. O 4 miesta nás napokon vytiahla dopredu výborná finišmanka Paulina Fialková. Len raz dobíjala a mala skvelý beh, čo sme po tých problémoch nečakali, ale samotná Paulina čakala. Čakala, lebo niekedy sa to už pre Boha živého muselo zlomiť, ale som ráda samozrejme za to a verím, že sa budem dobre cítiť v šprinte. Je toto veľmi zvláštna pre mňa sezóna, veľa som sa naučila o pokore ku vlastnému telu a k chorobe. Preto som teraz vďačná, každý malý úspech za každý dobrý pocit a úplne v inom nastavení v hlave som ako v iných rokoch, takže budem sa tešiť zo všetkého, čo bude lepšie, ako bolo predtým. Akýsi príbeh znovuzrodenia naozaj pokračoval v šprinte. Minula len v ľahu a výborným rýchlym záverom to vytlačila na 13. priečku. Po tých zdravotných problémoch to bolo vynikajúce. Mysleli sme si, že po dobrom rozbehu v mixe mohla ísť do pretekov uvoľnenejšia. No práve, že dneska som išla do pretekov trošku aj so strachom, lebo od rána vlastne fúkal takýto silný vietor a chodili také návaly. Vedela som, že to bude o šťastí, alebo o tom, kto to ustojí v tom vetre a som rada, že ja som to zvládla z jednou, lebo bolo to naozaj na tej strelnici náročné a si tak trochu sama sebe gratulujem dneska k tomu. Dneska sa mi nešlo až tak dobre ako na tej štafete. Neviem, bol aj iný sneh, bola veľká zima, takže môže to byť aj tým. A zase zajtra to môže byť úplne ináč, takže nechcem sa podľa toho nejako riadiť. Boli trošku horšie tie pocity, ale diametrálne odlišné od tých, čo som zažívala v minulých mesiacoch, takže aj za to som vďačná. Na tej stojke som nemala taký silný vietor, na ležke som mala silnejší a točivý. Na stojke som mala trošku šťastie na ten vietor, ale tiež som išla to druhé kolo tak, že som vedela, že potrebujem streliť stojku nulu, keďže som dala za jednu ležku, aby to bol nejaký slušný výsledok a tak som tomu prispôsobovala aj tempo, aj vydýchanie, aj všetko. No a mohlo to vysť, nemuselo, ale vyšlo, takže som rada. V stíhačke to dokonca vyzeralo na prienik do top 10, ale zlyhala na poslednej položke, kde netrafila ani jeden terč a padla až mimo bodov. Žiaľ, raritne sa stane aj to. Bola to zlá položka, samozrejme, že boli tie rany, neboli všetky tesné, ale jednoducho čas od času býva položka, ktorá jednoducho nesadne a evidentne táto mi nesadla a mrzí ma, že som s tým nedokázala nič spraviť, že to bolo zrovna v pretekoch, kedy som mala aj šancu na prvú desiatku, no... Stáva sa to, mrzí ma to a verím, že to napravím ešte. Nemám sa z toho čo poučať, lebo nemyslím si, že by som spravila nejakú taktickú chybu, ani že by som v hlave nebola dostatočne skoncentrovaná, alebo že by mi proste behalo hlavou, že a teraz musím. Nie, proste som robila, čo som vedela a nesadla mi položka. No. Neviem proste. Jednoducho som ich netrafila a nie je to tým, že by som nevedela strieľať, ale mala som takú smolu. Z ostatných pretekárov sa v úvodnej dvojici pretekov darilo len Michalovi Šimovi, ktorý dal v sprinte 2 nuly a získal 37. priečku vo svojom jasne najlepšom výsledku na majstrovstvách sveta, keďže predtým sa nedostal ani do 60. Bolo to lepšie ako v mixe na trati, ale ešte to nebolo ako napríklad v šprinte na majstrovstvách Európy alebo ten posledný šprint v Oberhofe. Ale tak som rád, že sa mi dneska podarili streliť 2 nuly a vďaka tomu som sa zmestil ešte do 40. Ležka bola ideálna, rýchla, takže úplne sadla ideálne.
Áno, Leška dosadla dobre, bola aj pekná, žiadne tesné rany, že všetko bolo dobré. Na stojke som akurát po prvej rane vyhodil jeden náboj, tak to ma tam dosť zdržalo, ale našťastie všetky padli. Škoda, že sa v stoji odpalili Ivona Fialková aj Tomáš Hasila. Tiež to mali namierené na body, no napokon z toho nebola ani stíhačka. V nej sa Michal zosunul na 53. priečku. Druhý týždeň priniesol veľký Hasilov príbeh vo vytrvalostných pretekoch, keď sa pohyboval na najvyšších pozíciách, ale zbabral poslednú položku a skončil až 55. Vedel som, že to je dobré. Bežecky to vyzeralo fajn na trati. Išiel som s tými ľuďmi, čo som mal okolo seba. V podstate nik neutekal. Väčšinu som si doťahoval a dalo sa s nimi ísť. No fakt dneska, keď to mám povedať od prvého kola doslova. Prvé kolo, keď som vyštartoval, mal som dobrý pocit na lyžiach, tak som do toho tlačil a išiel, čo to dá. No a nejak som ani nezatvrdol. Leška bola fajn. Druhé kolo to isté. A v podstate tá stojka tiež vyšla. Tam bola jedna tesná rana, ktorá padla ako hranová na prvej stojke. No ale ďalšia Leška znova, tá bola centrová, pekná. Že nebolo tam vôbec treba upravovať nejaké mieridla, niečo s tým riešiť. A do toho štvrtého kola tam som išiel a trošku je aj... Možno, že som ten začiatok proste po tretej nule, že som z tej stranice vyletel kus rýchlejšie. Ale niečo, že by som spravil inak, proste tie prechody pred strelnicou, všetky som prešiel rovnako, ako som si to prešiel deň pred pretekom v tréningu, som si skúšal práve kvôli strelbe tie príchody na strelnicu, aby boli v podobnom tempe a prvá rana, keď nepadla, ma to prekvapilo a začal som ako keby rozmýšľať nad tým, že čo sa stalo namiesto toho, aby som sa plne koncentroval na tú strelbu, čo mám ďalej robiť. Si vravel vlastne o tej prvej rane, že ktorá bola tesná a vyviedla ťa z rytmu? No, nie ani vyviedla z rytmu, proste dovtedy som všetky rany mal dobre pripravené proste na ten výstrel túto takisto, len proste spustil som ju asi o úplne kúsok skôr, tá rana nepadla a už som začal skôr rozmýšľať nad tým, že čo sa stalo a nesústredil som sa na ten ďalší výstrel a ten bol síce dobrý, ale ten ďalší proste zase nepadol a ďalší padol a poslednú ranu som už úplne utrhol, že... Ako vravím, začal som počítať, čo som trafil, namiesto toho, aby som sa sústredil na to, že strieľam. Že nebolo to 100% ako na tej strelnici. Ono k tomu sa podpíše aj tá únava, jasné, je to v podstate už po koľkých 16 kilometroch, hej, na tej strelnici a je to tam cítiť, no. Len dalo sa tu dobojovať lepšie, určite. Hoci ktorú z tých rán, keby som trafil, tak v podstate som na bodoch ísť s jednou trestnou, tak tam je pekné miesto, neviem, niekde asi 25 alebo niekde. No a z nulou by to bolo hodne vysoko. Žiaľ, ostatným sa nedarilo. Všetci spackali úvod pretekov. Paulína, Ivona aj Michal. Strelecky sa nedarilo ani dobrým strelcom Machyniakovej s Balogom a nič zásadné sme nedosiahli. Mrzelo to najviac Paulínu Fialkovú, ktorá sa tu nadýchla do skvelej formy so 14. bežeckým časom v najťažších pretekoch, no nemohla to zúročiť v masovom štarte. Šampionát sme tak uzavreli štafetami. V single mixe sme prvý raz na vrcholnom fóre nasadili najsilnejšie zloženie, no aj keď jeden úsek Pauline Fialkovej a aj Tomášovi Hasilovi vyšiel, v druhom priveľa dobíjali, veľmi sa zdržali a 21. miesto sa nám málilo. Na rovnakej pozícii skončila aj naša ženská štafeta, ktorá zle odštartovala dvomi trestnými kolami Ivony Fialkovej a jednu dokonca pridala aj Paulina. Muži si počínali lepšie. Šima s Hasilom nás držali neďaleko top 10, ale Bartko mal na strelnici veľké problémy, stratil veľa času dobíjaním všetkých možných nábojov a odbehol aj dve trestné kolá. Baloga to podržal na 17. priečku, ktorá je pred tým ako náš znesiteľná, ale chceli sme viac. Do šampionátu tak neodchádzal náš tým v najveselšej nálade. Veľké biatlonové manévre sa nediali len v Slovinsku, ale aj na Slovensku. O Srbie hostilo 3. a 4. kolo IBU pohára. Do Slovákov sa tu prvý víkend najviac darilo juniorskej trojici Tomáš Sklenárik, Lukáš Otinger a Julia Machyniaková. Najmä dve 28. miesta Tomáša Sklenárika v šprinte aj stíhačke mali výbornú úroveň. Konečne lepšie strieľal, hoci nedosiahol tieto úspechy ani po samých nulách. V šprinte sa pomýlil raz a v stíhačke siahal na top 15, keď troma chybami pokazil záver. No ukázal veľmi dobrú bežeckú formu s odstupom minúty a 17 sekúnd na najrychlejšieho Nóra v stíhacích pretekoch na dlhých 12,5 kilometra. No ja som s dnešným výkonom spokojný. Škoda tej poslednej stojky, tam som sa držal, snažil som sa držať skupinu,
s Rusmi a s Nemcami nejakými, tak to som asi prepálil a tá posledná stojka, to už som rád, že som aspoň niečo trafil. No, bol si možno aj trošku prekvapený zo seba, že tie ležky ti úplne sadli, alebo si si veril, že aj potom včerajšku to takto bude? A tak nejako to padalo, tak som strieľal a veril som si, na tej druhej už som cvakol trochu a už som si veril, že to bude padať. No, pre všetky už sa mi dnes išlo lepšie ako včera, tak aspoň s tým som spokojný, no, že som stíhal s nejakými chlapmi tuto aspoň jazdiť a že som stíhal s nimi. Je dobre sa tak porovnať s mužmi tuto na trati a vedieť, že s nimi vieme jazdiť. Lukáš Ottinger potvrdil, že mu sedí domáca strelnica a v kombinácii šprint plus stíhačka urobil len dve chyby a 39. so 41. miestom boli fajn, no bežecky tam bol predsa väčší odstup na najrýchlejších mužov. Julia Machyniaková bola tiež blízko k bodom. Škoda, že v šprinte minula až dve rany, čo je na slovenské pomery pri snahe o dobrý výsledok veľa. Zo 46. miesta vyrážala do stíhačky, kde sa už len dvakrát pomýlila a siahala na body, ale v slabšom poslednom kole o nej prišla. Tak dnešok bol znovu ťažký deň, hlavne takéto kontaktné preteky. Pre mňa to v podstate bola prvá stíhačka na nejakej takejto úrovni, teda napríklad v rámci IBU Cupu, takže som sa s ním potrebovala nejak premiérovo vysporiadať a u mňa je to vždy kameň úrazu, tá druhá polovica, alebo teda tie posledné kola. Viem, že tam strácam a pre mňa sú takéto preteky ťažké. Pre mňa je ideál, keď si sama určujem tempo a viem sa tomu prispôsobiť, ale pokiaľ sa mám prispôsobovať iným, tak je to pre mňa náročné. Dá sa to trénovať viac menej len v tých pretikoch, to je to ťažšie. A takisto aj dneska snažila som sa od začiatku držať s niekým krok, aby som sa vedela potiahnuť, čo mi znova sa stalo to, že potom už k záveru mi dochádzali sily, ale aj na to som celkom rada, že už som toho naozaj mala dosť a na stojkách síce po jednej chybe, ale na to, ako som toho mala už sebe dosť, tak nebolo to až také zlé. Druhý týždeň už bol chudobnejší o reprezentantov, ktorí sa nominovali na majstrovstvá sveta. Šancu dostali oveľa menej skúsení reprezentanti a treba povedať, že aj výkonnostne slabší. Vyčnievala len Mária Remeňová, ktorá sa dostáva do dobrej bežeckej formy, ale škoda, že ju nevyužila ešte viac. V skrátených vytrvalostných pretekoch mala 34. bežak, no po 4 chybách skončila 39. Ale aj tie 2 body brala. Boli to jej prvé medzi ženami. Cítila som sa celkom dobre, taký štandard. Prvé kolo som nechcela vôbec nejako zrýchlovať, tak sa držať, že vedela som, že to bude ťažké a ešte začalo viac snežiť. Na nástroje úplne nič nesnežilo a prvé kolo začalo hrozne snežiť, tak som vedela, že to bude možno trošku spomaľovať, tak som sa šetrila, že nedala som do toho prvého kola všetko. A pomaly som sa začala tak zrýchlovať aj dobre. A druhé, tretie kolo som sa ťahala s takou Ruskou, ktorá mala také isté tempo ako ja. Tak to bolo celkom super. A potom štvrté kolo som už cítila, že chcem zrýchliť, že proste, že mám ešte na to sílu, tak som ju behla, dobehla som iné pretekárky a do 5. kola som dala všetko, čo som ešte akú energiu som mala. Na strelnici to boli dobré, rýchle položky, vyzerali, že ti sedia, no stále tam ostalo po tej jednej rane. Áno, to absolútne som neverila tomu, že mám 8. strelecký čas, normálne som prišla, snažila som sa urobiť to, čo viem, no mrzia ma tie položky po jednej. Aneta Smerčiaková sa konečne dostala do streleckej formy. Po vytrvalostných pretekoch mala dve čisté položky a v následnej štafete veľmi podržala tým 2-0, čo sa jej ešte nikdy v kariére nepodarilo. V kolektívnej disciplíne s Remeňovou, Horniakovou a Skačanovou dosiahli na nevydané 8. miesto, pokračuje Aneta. Tak veľmi ma to potešilo. Vôbec som s tým nepočítala, že ja dneska dám 2-0. A tak na tej ležke som si cvakla, čo bolo dobre. A stojku už som mala superky pred sebou a strieľala som ju tak, ako som zvyknutá v tréningu. A podarilo sa, dala som 0. Dnes na podiu vôbec som neregistrovala svoje superky. Išla som proste ako svoj pretek, sústredila som sa sama na seba, čo bolo super. Až prekvapujúco sa darilo na strelnici juniorke Barbore Horniakovej, ktorá streľbu trénovala len minimálne, keďže sa uplynulého pol roka venovala najmä štúdiu a aj bežeckému lyžovaniu. Škoda len, že jej položky trvali dlho. Ukázala však, že slovenský biatlon by o takú pretekárku nemal prísť. Veľkú pochvalu si zaslúžili aj organizátori podujatia, ktorým sa podarilo zvládnuť všetkých 12 štartov, aj všetky covidové obmedzenia, testovania a všakovaké záležitosti, ktoré sú s organizovaním medzinárodných podujatí v čase pandémie späté. Pokračuje prezident Slovenského zväzu biatlonu a člen organizačného výboru Peter Vozár.
Som veľmi rád, že sa nám podarilo takéto významné podujatie zorganizovať aj napriek práve prebiehajúcej nejednoduchej pandemickej situácie a samozrejme to uznanie patrí predovšetkým všetkým rozhodcom, všetkým organizátorom, všetkým dobrovoľníkom, ktorí naozaj boli ochotní na úkor svojej rodiny, na úkor svojich dovoleniek sa v úvozovkách na tých 10-12 dní zavrieť do bubliny, do Srbia a byť tam počas celého podujatia. Takže naozaj tá pochvala patrí predovšetkým im. Bol to určite náročný boj so všetkými úradmi, nariadeniami. Chodievali vám tam aj kontroly prípadne od hygienikov? Áno, mali sme pravidelné kontroly, čo naozaj som ja veľmi rád, že boli, aby si pozreli celú tú situáciu, ako prebieha takýto medzinárodný biatlon aj vo svete. A mali sme aj pár uvozovkách besenných nocí, tak zhruba nejakých 2 týždne pred Ibu Cupom, kedy sme ešte nemali oficiálne v uvozovkách papier v rukách od Úradu verejného zdravotníctva, že či tieto preteky zorganizovať môžeme. Dokonca sa menila aj celoštátna vyhláška z tohto dôvodu, takže naozaj tu sa nám podarilo všetko dotiahnuť aj po tej legislatívnej stránke, ako bolo potrebné. Aké reakcie ste mali od IBU alebo jednotlivých tímov na to celé podujatie, či už prípravu trati, alebo ubytovanie, alebo práve tie protipandemické manévre? Prebehlo aj z tejto strany všetko v poriadku? Prebehlo všetko v poriadku. Od Medzinárodnej biatlonovej IBU, Medzinárodnej biatlonovej únie sme dostali veľkú pochvalu, čo môžem tak neskromne povedať. Naozaj veľmi vyzdvihli nielen samotný priebeh toho podujatia, ale vyzdvihli aj samotné PCR testovania, kedy naozaj bolo vykonaných kvantum testov a bolo tam len niekoľko pár pozitívnych ľudí, ktorých sme vedeli hneď odfiltrovať. Nebola im udelená akreditácia, tým pádom nemohli vstúpiť na podujatie. Dokonca to prvé podujatie tejto sezóny, kedy nebol pozitívny ani jeden športovec, čo sa ešte v tejto sezóne nestalo. Čo sa týka samotných hotelov, tak v úvodzovkách tí boli nesmierne šťastní, že v tejto situácii pandemické, keď sú zavretí, tak sa mohli aspoň čiastočne nadýchnuť a aspoň čiastočne mohli byť pre športovcov a realizačné týmy otvorené a aspoň čiastočne si vedeli túto zimu proste zarobiť za tie 2 týždne. Čiže určite aj vám to dalo veľa pozitívnej energie a aj skúsenosti prípadne, pretože bude aj v ďalších rokoch sa konať IBU Cup, následne v roku 2024 majstrovstva Európy, takže aj opäť nejaké tie veľké podujatia vo Srbii. Je to určite veľmi, veľmi dobrá skúsenosť nielen pre nás ako pre Slovenské zväz biatlonu. Vieme veľmi dobre, že vieme zvládnuť komplet všetky tie opatrenia, ktoré je potrebné dodržať, či už z hľadiska tých náročných PCR testovaní, či už z hľadiska nosenia rúšok, dezinfekcií, odstupov a podobne. Tu by som tiež chcel poďakovať našim partnerom, ktorí nám pomáhali pri testovaní napríklad firme Agel alebo Multiplexu, s ktorými sme mali veľmi perfektnú spoluprácu z hľadiska PCR testovania. A je to dobrá skúsenosť a je to aj dobrá vizitka nielen pre nás, ale aj pre iné športy na Slovensku, ktoré napríklad v ďalšom období budú takéto podujatia organizované na Slovensku a ukázalo sa, že naozaj, aké sú tie podmienky prísne, tak dá sa to zvládnuť, dá sa to celé zrealizovať a v podstate je to aj taká vizitka pre Medzinárodnú biatlonovú úniu, že jednoducho sa môžu na osobie spoľahnúť pri organizovaní ostatných takýchto podujatí do budúcnosti. U mňa osobne mrzí, že do roku 2026 svetový pohár oslavovať nebudeme. Žiaľ Bohu, ale v prípade ostatných podujatí si myslím, že to vieme zvládnuť na opäť vysokej úrovni. Od soboty sa v rakúskom Obertiliachu začne mládežnícky šampionát a medzi 17 želieskami zo Slovenska sú viaceré nádeje, ktoré veria v dobrý výsledok. Spájame sa s Petrom Kazárom, trénerom našich mládežníckych družstiev, ktoré sa už týždeň pripravujú v dejisku majstrovstiev sveta juniorov a kadetov. Vítaj v našom podcaste. Ahojte, dobrý deň. Prvou otázkou je, ako prebiehal prvý týždeň prípravy a či je všetkých 17 biatlonistov v poriadku. Úvod prípravy prebiehal veľmi dobre. Juniori vlastne nabehli na taký jemne ešte objemovejší model. Prvé 3-4 dní mali taký blok, po ňom bolo voľno. Kadeti mali taký intervalový, oni vlastne nadviazali na Štrbské pleso, takže oni už mali skôr také modelové tréningy na preteky zamerané. Takže pokračujeme veľmi dobre. A teraz momentálne uzávierka Strelnice na 2 dní. Zajtra zase začíname strieľať. A zo športovcov, že sú zdraví, Samo, Lukáš, Tomáš sú v poriadku, Peťo Golian sa vlastne pripojí neskôr. Z junioriek Heňa sa pripojila, ostatné tri baby sú tu a sú v poriadku, Julka, Lucka a Zuzka. A dorastenci sú tu všetci a sú všetci v poriadku, takisto aj dorastenky. Ako to v prípade tohto šampionátu je s testovaním? Už ste sa testovali, alebo ďalej v akej periodicite sa to bude opakovať?
testovanie to je už taká súčasť tejto sezóny. Takže testovanie sme mali na Štrbskom plese alebo na Ibu Kapevo Srblí, ďalej pred odchodom na Doberty Dachu. A včera ráno sme mali ďalšie testovanie, najbližšie čaká na pozajtra. A budeme ďalej pokračovať vlastne počas celého šampionátu v perióde 3 až 5 dní, vlastne ako všetci účastníci podujatia. Týmto 8 dňom sa venuje veľká pozornosť. Je to jasný vrchol pre veľkú časť našich biatlonistov, ktorých vydávame na medzinárodných pretekoch. Vieme, že sa snažíte urobiť, čo sa dá. Pripravený bude silný servisný tím, fyzioterapeut, dokonca vlastný kuchár. Tak nám môžeš opísať aj tieto podmienky, ktoré budú mať mladí pretekári. Tak pre tento rok sme sa snažili k tomu pristupovať trošku inak ako minulý rok. Nebrali sme hotel, rozhodli sme sa pre apartmánové domy. Máme vlastne k dispozícii dva domy. Máme tu masera, máme špičkového kuchára. Takže si myslím, že postarané o športovcu veľmi dobre počas týchto dní. A servisný tím je tu, už je tu pán Očenáš od včera. A k nemu sa pripojajú ďalší traja členovia servisného tímu, tak aby bol maximálne dobre zabezpečený servis pre všetkých 16, respektíve 17 športovcov. A ideme do toho, aby sme spravili maximálne možné výsledky. V tíme je veľa ľudí. Ako pristupujete k protipandemickým opatreniam? Ten výjazd bude asi iný ako bežne v minulosti. Áno, tak mládežníkov sme už na Štrbskom plese vlastne začali na to nejakým spôsobom pripravovať, čo ich čaká. To znamená, že boli separovaní už tam, stravovanie na izbách a tak. Teraz vlastne pokračujeme ďalej v tej maximálnej separácii. Vlastne všetci v podstate fungujeme na skupiny, či už jednotlivé družstva, alebo tréneri, alebo servismeni, tak aby sme vlastne minimalizovali spoločné stretávanie. Porady robíme online ako písomnou formou a iba na tréningoch. Nie je možné robiť také bežné tímové porady, takže trošku sa stráca ten možno taký pravidelnejší kontakt a z vás medzi športovcami, keďže sa nemôžu stretávať napríklad dorastenci s dorastenkami v nejakých spoločných priestoroch alebo tak. Takže tým je to tu asi iné, že všade sú tie opatrenia, všade sú respirátory potrebné, rúška mimo vlastne v exteriéri, mimo športového pohybu, a hygiena vlastne zvýšená, také klasické opatrenia, ale máme tu na tomto dome naozaj vytvorené veľmi dobré podmienky na to, aby sme boli byť rozdelení po izbách, maximálne po dvojiciach sú na izbách. Spravili sme všetko preto, aby to bolo maximálne pripravené aj zmysel opatrení. A naozaj spravili sme veľmi veľa opatrení preto, aby sa aj vlastne táto veľká skupina, keďže je tu 20 sme už teraz, budeme ešte 8 ďalší pripojení, takže 28 ľudí nás je tu vo výprave. Každý vlastne funguje sám sa preváže na autách, sám všetko sa dezinfikuje, takže každý má rúška, respirátory, pravidelné testy, tak už asi sme spravili úplne všetko, čo sa dalo, aby sme sa vyhli akýmkoľvek problémom. Jednotlivých pretekárov ste museli vybrať podľa nejakých kritérií, takže otázkou teraz znie, že či majú všetci alebo väčšina tú správnu formu, že je to všetko v poriadku, alebo prípadne vidíte, že niekto ešte s tým zápasí? Tak toto asi skôr budeme posudzovať po pretekoch a keď sa potom s trénermi NR opäť k tomu posadíme a budeme vyhodnocovať, čo sme spravili dobre a čo sa dá ešte vylepšiť. Ale momentálne vidno na tréningoch, že sú v podstate takmer všetci úplne zdraví. Minimálne robíme vlastne nejaké úpravy tréningového modelu, ktorý bol pripravený iba na základe pulzov alebo nejaké odozvy jednotlivých športovcov, ale väčšina sa pripravuje úplne podľa plánu a všetci vyzerajú v poriadku. Dneska juniori ukončili taký ťažší model, vlastne úvodný. Už z nich čakajú iba dva také vyľaďovacie tréningy do pretekov a ostatné tréningy budú ľahké. A kadeti ukončili včera taký ťažší model a tiež už ich čakajú iba také v podstate ľahšie tonizačné tréningy. Takže zatiaľ všetko vyzerá byť veľmi dobre pripravené. Najdôležitejšou otázkou je tá o výsledkových očakávaniach. S akými ambíciami a cieľmi ste cestovali do Rakúska? Minulý rok sme sa vlastne snažili vytyčovať také konkrétne ciele na výsledky. Teraz je to trošku iná špecifická sezóna tým, že nemáme ich až tak otestovaných všetkých v tejto konkurencii, v ktorej budú vlastne súťažiť, ale tak približne vieme, že v ženách máme, teda v juniorkách máme dievčatá, ktorú štartovali v svetovom pohári, dosiahli tam relatívne dobré výsledky, to znamená Heňa, Julka Machyňáková. Potom tam je Zuzka Remeňová, ktorá by tiež mala byť niekde okolo toho 20. maximálne 30. miesta. To asi v juniorkách, v dorastencoch, teda v junioroch sa veľmi dobre javil na poslednom štarte Tomáš Sklenárik, bežecky pripravený. Lukáš Otinger by mal byť tiež niekde na podobných pozíciách a sa mohu báť niekde plus minus za nimi, ale on sa zase veľmi dobre prejavol a strelecky na majstrovstvách Európy. V dorastencoch tam a máme to zloženie, väčšinou sú mladší chalani, takže tam to bude skôr asi o tom naberaní skúseností a o tom dostať sa do tej 40-ky, maximálne 60-ky v štartovom poli.
a starší chalani Filip Búry. On minulý rok nebol, ani sa nedostal na svetový šampionát na EWKB, bol okolo 70. miesta, takže myslím si, že tiež okolo 40. až 60. miesta by pre neho bol taký optimálny výkon. V dorastenkách tam máme minulý rok z olympiády mládeže Emku Kapustovú 8. bola, takže tam sú asi také najvyššie očakávania v dorastenkách. A potom Kika Makovinová a Sarka Pacerová sú mladšie pretekárky, ktoré berajú skúsenosti. Vieme, že Sarka bola minulý rok okolo 46. miesta, takže teraz by sme to mali vylepšiť. A Veronika Holmiková, ona je staršia síce, ale je prvýkrát na takomto veľkom podujatí, tak uvidíme vlastne, ako sa presadí na nominačkách. Absolvovala mi dobré strelby, takže zvláštne vytrvalostný pretek by mohol sedieť. Čiže ak by sme si to mali zhrnúť, tak u tých lídrov toho tímu, alebo dá sa povedať až takej tej polovici pretekárov, ktorí tam sú, by ste boli radi za tie umiestnenia okolo 20. 30. miesta, tie bodované výsledky, s tým, že asi ten taký veľký cieľ alebo túžba je niekoho pretlačiť do top 10. Áno, tak to je ten taký asi najoptimálnejší scenár. Medzi mládežimi v tejto konkurencii bude veľmi dobré, keď budeme bodovať čím viacej ľudí, určite viacej ako 7 bodových umiestnení. A v štafetách ešte tam tá juniorská štafeta, junioriek hlavne, sme očakávali umiestnenie do 10 pred sezónou a malo by to byť reálne. A v dorastenkách sa tiež javí celkom silné zloženie štafety. Tam mám tiež taký otáznik, že ako to ideme zvládnuť, ale mohlo by to byť veľmi dobre a v individuálnych výsledkoch to by bolo naozaj najoptimálnejšie, keby sme mali čím viacej tých bodových a umiestnenie v top 10. Máme tam také želieska a dúfam, že to vyjde. Kto je teda v našej zostave? Najväčšie šance na výsledok v top 20 budú mať všetky juniorky Henrieta Horvátová, Julcia Michaličková, Julia Machyňáková i Zuzana Remeňová. Juniori Tomáš Sklenárik i Lukáš Otinger a s dorastencov Ema Kapustová. U nich by bolo akékoľvek miesto mimo bodov sklamaním. Naopak, veľkým povzbudením by bol akýkoľvek bodovaný výsledok pre kadetku Sáru Pacerovú a o stíhacie preteky sa bude tvrdo snažiť určite aj junior Samuel Hubač. Šance Petra Goliana sú len minimálne. Veľkým otáznikom sú naši najmladší pretekári, ktorí v medzinárodnom biatlone túto zimu nesúťažili. Prekvapiť môžu Kristýna Makovíniová s Veronikou Holmikovou. Všeobecne najmenej sa očakáva od dorastencov, kde budeme palce držať Brunovi Melicherovi, Adamovi Černákovi, Sebastianovi Ilavskému, Filipovi Burimu a Jakubovi Leštákovi. Veľkým cieľom našej výpravy je top 10 v individuálnych pretekoch, ale aj štafete junioriek. Za určitých okolností by sa dalo veriť aj dorastenkám. U juniorov predpokladáme silný štart, no slabší záver. Šampionátu sa budeme podrobne venovať, určite si nenechajte uísť naše spravodajstvo plné analýz, vyjadrení, fotografií, ale aj pár videí. Dlhoročnou súčasťou nášho biatlonu je trenérka sestier Fialkových Anna Murínová. Najprv bola úspešnou reprezentantkou, veď v našom historickom rebríčku Slovákov jej po Nasti Kuzminovej, Martine Halinárovej, Soni Mihokovej, Pauline Fialkovej a Janke Gerekovej patrí 6. priečka s bezmala 250 štartmi v najvyššej lige a s 8 výsledkami v top 10 vrátane majstrovstiev sveta alebo olympijských hier. No žiadna z našich legend neobetovala biatlonu toľko ako práve Anka, pretože v kolotoči je už takmer 30 rokov. O tom, ako porovnáva biatlon vtedy a dnes, ako sa z pretekárky stala trénerkou a ako vzájomnú úctu a rešpekt musia mať tréner so športovcom, rozprávala s Igorom Stančíkom. Každým rokom v biatlone narastá rýchlosť, čo sa týka behu. Je to určite spôsobené vývojom jednak lyží aj samotnej techniky lyžovania. Avšak nemám pocit, že sa niečo podobné deje aj na strelnici. Zbrane takisto prešli nejakým vývojom aj náboje, ale padá viacej nul ako kedysi. Čím to je, že tá strelba sa nezlepšuje takým tempom ako beh? Ja si myslím, že aj tá strelnica sa zrýchlila, hodne sa zrýchlila. Ale samozrejme veľmi záleží od strediska. Takže v podstate, keď sa bavíme, že sa zrýchlili preteky celkové, tam sa vlastne vypustil ten vytrvalostný, ten sa ide už naozaj minimálne, ten sa tuším, že ide 3-krát možno v sezóne, a ešte plus nejaké tie majstrovstvá sveta. Tak myslím si, že aj tá strelnica sa zrýchlila. Ale veľmi je to individuálne podľa toho, že aký je ten príchod na strelnicu, ako ten športovec potrebuje ten čas na vydýchanie. A spresnila, no je to čisto v tých hlavách športovcov, ako si dokáže tú taktiku zvoliť na tom okruhu a proste keď príde a nerozmýšľa a príde vlastne, si myslí, že ide bežecké preteky a príde na tú strelnicu aj veľmi zadýchaný, alebo sa mu proste chvejú nohy a majú proste laktát v nohách, tak bohužiaľ tá strelnica je o to dlhšia, no.
Takže možno niekedy je dobré si naozaj urobiť takú zvolí taktiku, že porozmýšľať, že možno tento kopec nevybehnem až tak rýchlo. Ale zase na tej stranici som presný a rýchly. No. Takže je to naozaj už o tom dospieti toho športovca. Naozaj musí tá hlava dozrieť a aby si to pekne vedeli aj takticky rozložiť. Radšej sa za niekým vyveziem na tú strelnicu, prídem za tým svojím kolegom, kolegyňou a možno na tej strelnici budem úspešnejší, aj tak budem pred ním. Takže je to naozaj o veľkom rozmýšľaní. A v čom sú základné rozdiely v príprave pred 20 rokmi a teraz? Vstupujú do príprave viacej nejaké modernejšie metódy, respektíve technológie? A niekedy bolo zaužívané naozaj čím viacej, tým lepšie. Čo už teraz si nemyslím, že to až tak je. Ako áno, treba mať nejaký ten základ a všetko, proste tú vytrvalosť, ale vstupujú tam už také už špeciálnejšie veci aj ohľadom fyziu. Fyzia proste má nejaké tie svoje veci, ktoré tiež do toho tréningu vie vložiť. Niekedy to také nebolo, to fakt sa tak nahrubo všetko robilo a sa fakt len drelo. Teraz už proste vstupuje aj iná sila v posilovni a nie je to o tom, že treba tam ísť každý deň, ale proste je to naozaj už o veľkých tak o taktizovaní je to naozaj, že nie ako niekedy predtým bolo, že všetkého veľa. Treba teraz naplniť ten časový rámec alebo splniť si vlastne to naplánované, čo máme, ale nemusí to byť na úkor toho, že strašne veľa kilometrov a napríklad poviem, že málo hodín, ale treba to proste pekne vyvážiť, že niekedy sa dá za tú hodinu urobiť menej kilometrov, ale väčšia kvalita. Keď to takto laicky niekomu vysvetlíme, že za hodinu môžem nabehať alebo urobiť si za hodinu tréning, treba obídem, poviem nejakých 20 kilometrov, podľa toho už na akom prostriedku tréningovom, ale viem obísť aj menej, ale daj mi ten tréning viacej, lebo vsuniem tam nejaké iné prvky, aj, že troška to tie tréningy tak zbestriť, že proste naozaj je to už o veľkom taktizovaní, nie je to čisto len o tréning. Keď si ty končila svoju kariéru, mala si hneď v hlave predstavu, že budeš trénovať, alebo to prišlo nejako prirodzene? Nemala som hlave, že budem trénovať. Mala som v podstate už aj zarezervované miesto v Brezne. Bol to policajný zbor, ale bola to práca v kancelárii a viac menej také. Bola to práca robiť telesné výchovy a aj takú administratívu a taký v podstate taký management v tom zbore. Takže bola to ako zlá práca, ale nevedela som si seba predstaviť v 30 rokoch sa niekde priviazať na stoličku a sedieť. Proste nebolo to pre mňa. Som vždy bola taký akčný človek a sa toho trošku zľakla, že sa zavriem niekde medzi nejaký papier do kancelárie a že proste to ešte nie je pre mňa. A naskytla sa možnosť táto druhá, že by som mohla trénovať a bola tam vlastne celkom dobrá skupinka vtedy vo Srblí. Boli to vlastne ešte len kadetky, ani nie juniorky. Bol tam dosť veľký, široký tým, tuším, že tých dievčat bolo 9. Tak ešte aj to, že bolo tých skúseností strašne veľa, možno, že by ma potom mrzelo, že nie všetko možno bolo dobré, ale veľa skúseností sa mohla odozdať tým dievčatám. Tak možno aj to ma tak trošku ešte pozbudilo, že za tie roky, čo som si aj nazbierala tých informácií, lebo ja som bola taký aj trošku samoraz, že veľa vecí som si na sebe odskúšala, tak som chcela aj posunúť ďalej. Takže ja si myslím, že už to museli ľudia posúdiť, či to bolo dobré alebo zlé, alebo tí športovci. Ale si myslím, že som vychovala celkom, myslím, že kvalitných športovcov už aj keď nie niektorých výkonnostne, lebo nie všetci môžeme byť majstri sveta, ale ten tréner formuje v podstate aj tú osobnosť, aj proste celkové tie vlastnosti, lebo keď si uvedomím, že ten tréner je s tým športovcom viac ako tí rodičia, takže naozaj trávime spolu veľa času, takže ten tréner by mal byť aj trošku psychológ, aj do každého niečo, takže ono v podstate toho, ten tréner vie formovať toho športovca, keď je dobrý tréner, aj po tejto stránke. Tvoja trénerská práca niesla v tých začiatkoch najmä aj nejaké stopy trénera Sanitru, alebo išla si úplne svojou cestou? Nešla som určite svojou cestou, lebo som to vyskúšala prvé mesiace. Som si myslela, že keď si vezmem, ja som bola športovec, ktorý si poctivo píše denníky a je do dneska mám všetky odložené. A myslela som si, keď som skončila v roku 2006 a keď si vyťahnem denník z roku 1998, keď bola olympiáda v Nagane, kde sme mali najväčšie úspechy a pozorím sa, čo sme vtedy trénovali a že prinesem to do roku 2007, že to bude fungovať. Ale bohužiaľ, človek mladý, neskúsený tréner, čo som vlastne bola ja, lebo som do toho húpla rovnými nohami za 2 týždne zo mňa bol tréner, aj keď som mala aj školu, všetko len proste, že taký, akože nebola som na to pripravená, takže zobrala som si denníky a chcela som, že to budeme toto trénovať.
Ale keď človek potom uvedomil a bolo mi to aj povedané, že v podstate sú to iní športovci, mladí športovci. Ja som mala vtedy veľa rokov, my sme boli vlastne v ženách. A hlavne to sa všetko posúvalo, že 98 a už bolo 2007, keď ja som prišla k tým dievčatám, takže tam už vlastne tie tréningy boli o niečom inom zase. Takže ja som bola skôr z tých trénerov, čo sa nebál ísť po pomoc, či to bolo k pani Sanitrovi, či to bol Janči Šulej, ten má dobré základy z atletiky, lebo vieme, že veľa je základu z atletiky v každom športe. Potom som sa nehábila aj za pánom Unilom, keď nejaké strelecké rady, takže ja som sa akože nehábila za to, že som si zbierala informácie aj od zahraničných, od Poliakov, tam som veľa komunikovala, treba s Adam Kolodžievčík, tak s tými sme komunikovali dosť akože tak. Tak ja som si veľa zbierala, či to bol francúzsky tréner, tak niečo o strelbe, že vo francúzsky je aj teraz najlepšie strelkyne, tak ja som si tie informácie zbierala od tých trénerov proste rôznych. Určite som nešla hlavou prebiť múr, že toto, čo si ja teraz vymyslím, bude to najlepšie. Ako, prosto som to myslela, ale dala som si potom poradiť, že naozaj, že bolo mi povedané, že robím pekné pestré tréningy, ale nemalo to ani hlavu, ani petu. Dievčatám sa tréningy síce páčili, lebo bolo to všetko nové, pestré a vždy niečo iné, ale časom sme na to vlastne, som na to prišla, že ten tréning musí mať nejaký ten cyklus. V nejakom období sa niečo musí trénovať, takže toto všetko vlastne v tých začiatkoch som si dala našťastie poradiť. Neskúšala som to na tých dievčatách, ale dala som si poradiť a myslím, že aj to bol dobrý krok, že bola som neskúsená a dala som si poradiť. Lebo nie každý dobrý športovec môže byť dobrý tréner. A to sa ukázalo, aj keď skončil poháre a chcel byť trénerom a nešlo mu to a proste aj iní proste, čo pokončili, tak nie každý, môžeme aj do domácich v podstate šahnuť, ale to vlastne nebudem spomínať, že keď niekto chce svoju hlavu preraziť múr a proste, že si nedá poradiť, tak to tady cesta asi nevedie. Dnešní športovci, profesionálni na tých najvyšších priečkach, ktorí dosahujú veľké úspechy, sa vyznačujú veľkým sebavedomím. Bolo to takto aj za tvojich čias? Nie. Ja som bola vychovaná trošku v skromnosti, takže ono to potom aj poznačí toho športovca alebo toho človeka, takže my sme boli aj tá naša generácia trošku inak vychovaní a proste tak sme si tie veci, tak si myslím, že tak viacej vážili a nemali sme ani také veci a nemali sme také možnosti. Tam možno, že aj preto sme boli takí trošku možno skromnejší, ale to je s dobou. To sa nedá teraz nikomu vyčítať, lebo proste teraz, čo tí športovci mladí prichádzajú, tak to je proste s tou dobou. Ale berem to, že dobrý športovec by mal byť tak zdravo drzý, že v podstate nemal by byť nejaký utiahnutý alebo proste taký, čo si nepresadí niečo svoje, ale zase aby to nebolo zase kontraproduktívne, že nejaký taký, čo zase nebude počúvať toho trénera, malo by to byť taký nejaký zlatý stred. Takže tam musí byť nejaký ten rešpekt aj voči trénerovi, ale samozrejme tréner by mal rešpektovať aj toho športovca, lebo zažili sme, nebudeme sa menovať. Nezobrali tie názory tých športovcov, keď bol nejaký problém a proste vždy si išli len tou svojou cestou. Ja som skôr bola tak, že radšej toho športovca vypočuť. Poviem to na ľahkom príklade, že treba v nejaký deň sa podal nejaký tréning a môžem ako zase poďakovať, lebo taký bol aj pán sanitra, že ako bavil sa s nami športovcami a možno, že som to preniesla potom aj ja do toho trénovania, že prišiel nejaký blbý deň a hlavne aj tu dievčatky majú nejaké problémy, alebo tak proste, že ten športovec ten tréning nezvláda, alebo proste není schopný ho obísť, tak radšej sa s tým športovcom porozprávam a zmením ten tréning, lebo sme zažili, že keď nepočúvame športovcov, tak veľakrát to stalo, že ten športovec potom zafixoval, niekde stál, alebo to nešiel. A ja som vždy tým babám povedala, že babi, radšej mi povedzte, keď ten tréning nie je dobrý, alebo sa niečo deje, radšej zmeníme, ako keby ste my mali niekde hodinu stáť, alebo zašívať sa niekde, ochoriete a bude to úplne na figu. Takže ja som skôr toho názoru, a to aj bol aj pán sanitra, že vedeli sme tréning radšej zmeniť na niečo iné, ako ten športovec znechutí, tam by niekde v lese stala alebo čo, alebo nešiel, alebo proste a bolo by to úplne zase kontraproduktívne voči tomu dňu, čo sa mohla trénovať. Takže treba proste aj tých pretekárov rešpektovať. Malo by to byť také vzájomné, že športovec by mal rešpektovať a plniť to ten, čo trenér povie, ale samozrejme, že nie bez hlavo, že ten športovec by mal tiež rozmýšľať trošku, lebo tiež sa formuje a už v istom veku má naozaj už dospelý a dozretý, takže treba s tým športovcom komunikovať, ale zase nenáhať si diktovať toho športovca, že to dneska toto a toto proste baviť sa, komunikovať spolu, ale proste, aby to malo hlavu aj petu. Záverečný podcast tejto zimy budeme publikovať 17. marca pred vyvrcholením sezóny v Östersunde. Počuť budete druhú časť rozhovoru s Annou Murinovou a zhrnieme si samozrejme aj vystúpenie našich mladíkov na juniorskom šampionáte. Držme našim nádejam palce. Do počutia.